Počas blížiaceho sa dušičkového obdobia očakáva mesto Prešov zvýšený počet návštevníkov na všetkých cintorínoch. Z tohto dôvodu budú upravené otváracie hodiny mestských cintorínov nasledovne. Prešovské cintoríny budú v období od 29. októbra do 1. novembra 2022 otvorené non-stop. Zabezpečené bude aj osvetlenie cintorínov až do neskorých večerných hodín. V období od 2. novembra do 8. novembra budú na cintorínoch v Prešove, Solivare a v Nižnej Šebastovej otvorené malé bráničky.